Takže čaute sexice. Čaute ľudia, vítam vás z nového videa a dneska bude video o Popstarty. Takže ochutnávka ďalšia. Minulé boli čokolády, dneska je Popstarty a Predtým boli Cixa ešte. môžeme ísť na to. Takže ľudia... Ideme to otvoriť a ja ani neviem, čo to Popstarty. Ako viem, ale nepil som ho ešte. Ja nie. A voňa to ako ľubí čaj. Ale ľudia, pozrite, je to príchuť Broskel. Moja obľúbená! broskyňa a vanilka. Poviem, že moja obľúbená bola... Ajajaj, ľudia, nic sa nestalo. Úpistúdok. Ježiš, no, to vyzerá, keby sa tam niekto vyšťal. Samky. Hej, nie? Ľudia, tak to vyzerá. Jak... Dobre, tak je čas, čo? Ochupiť sa. A tam je strašne veľa tých sladidiel. Tam ani tú broskyňu není cítiť. Kto to vôbec vyrába? Tam je... No. Ale nie fakt, kto to vyrába? Jaký youtuber to vyrába? Galín? Černý čaj. Dobre, mňa nezaujíma černý čaj. Ale kto to vyrába? A ja skazu mám v nás. No tak. Vyrobené Ale to je, kde to vyrobil ja? Kto? Minecraft. Minecraft. Tu píše, že to je vegan, ale keď to vegan nie je. Toto je vegan? Hej? Toto keby nám... Ešte nahojme ľudia. To je dosť dobré, ne? Mne to chutí. Ide na konci videa. Ale ľudia, ja tam vôbec necítim tú vanilku. Hej, nie? No, Že? Na to, že to je... Hej, že tam píše vanilka, tak vôbec necítim vanilku. tam je cítiť hlavne tie sladidlá odporné. A tebe to chutí? Jemu to chutí, ja. Jemu to normálne, že chutí. Ľudia... Jany, potu. Ľudia, ja si myslím, je to 0,5 litra Popstarty, stalo to 3,50, takže ja si myslím, že sa to aj vyplatí dosť. No a ešte raz mi povedz, že ti to chutí. Ľudia, ja sa to roztrpalo. No a ešte raz mi povedz, že si to chutí. Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy. Takže ľudia, Bože! to asi bude všetko. Ešte nebude to. To ťa ešte zavraždím. Ja tomu drinku dávam Ešte mi to daj. 9,5 z 10. Tomu to dávaš 9. Počkaj sa. Ako? 9,5 z 10. A od koho to je, ty nevieš? Od negra nejakého ja... Zas. Ľudia, takže toto bude asi koniec videa, ja tomu drinku dávam 9,5. Ja tomuto drinku dávam 6,5. A bude koniec videa, nezabudnite like, Odber. a zvonček, takže vidíme sa u ďalšieho videa. Čau. Čaute.